Zdravím všetkých, je 3. apríla. Dnes by som vám chcel odprezentovať dva moje malé obchodíky, ktoré som spravil. Jeden je na menovom páre CAD Japonec. Vstupoval som na M30 timeframe. Vstupoval som vlastne na základe toho, že som na grafe videl tento rastúci trend, nejakú tú korekciu tej ceny. Ja som si to vlastne zakreslil ako takúto maličkú trendlineu spolu s touto. Tak. A tu v tomto bode som vlastne uvidel nejaké, tu bolo nižšie low ako predchádzajúce, aj tu. Toto lowko bolo už pre mňa vyššie, nakoľko tu sa vytvorila sviečka engulfing smerom hore. Tu. V zápätí tá cena vlastne padla dole vlastne k tejto trendline, ktorá tu je nakreslená, a vytvoril sa ďalší druhý engulfing smerom hore, čo bol vlastne pre mňa signál na nákup. Take profit som si volil niekde pod tieto lowka. Check. Pod tieto lowka, ktoré tu vidím naľavo. Čiže niekam sem. Z obrázku je vidno, že tá cena vôbec nešla môjim predpokladaným smerom. Trh mal opäť pravdu, ja som sa mýlil, takže som relatívne v krátkom čase inkasoval plný stop loss. Našťastie ten stop loss bol malý, on mal 15 pipov, takže to nebolo nič hrozné. Ako vidíme, ten klesajúci trend následne pekne pokračoval a dalo sa vlastne vstúpiť do nejakého rozumného obchodu. A tu sa vlastne vytvára nejaký range, nejaká tá vlajka, ktorá hovorí o pokračujúcom trende smerom dole, aj keď treba si dávať pozor vlastne na toto lowko, ktoré je tu. Vlastne, ako vidíme, tá cena sa zastavila niekde pri tomto predchádzajúcom lowku, ktoré tu máme naľavo. A teda buď toto lowko bude prekonané a cena breakne smerom dole, alebo keď cena breakne túto vlajku smerom hore, tak sa vlastne môže vytvoriť ako keby dvojité dno, kde toto bude jeden spodok dvojitého dna, toto bude druhý spodok dvojitého dna a niekde tu budeme mať vrchol, kam tá cena vlastne môže zájsť opäť späť hore. Čiže to bol menový pár Kanada-Japonec. A ešte by som prešiel k druhému takému malému obchodíkovi, to bolo na euro USD, to bol len 5-kový obchod. Vlastne ukážem vám ho najprv z pohľadu H1. Čiže z pohľadu H1 tu vidím pekný nejaký klesajúci trend. Tu vidím jedno lowko. Vlastne vidím, že tá cena pekne ide nižšie a atakuje vlastne túto support úroveň a tu špekulujem vlastne na break smerom dole. Na M5-kovom timeframe vidím vlastne tento engulfing, ktorý je tu. Ako vidíme, tá cena pekne išla smerom dole. Tu sa vytvorila nejaká vlajka
ktorá bola vlastne breaknutá týmto engulfingom. A trošku oneskoredne som vstúpil smerom dole. Môj pôvodný stop loss bol vlastne nad týmto engulfingom niekde tu. A ten take profit RRL som volil 1:2. No a v tomto okamihu, keď tá cena vlastne sa dostala až na túto úroveň, keď si potiahnem tú čiaru vlastne doľava, tak vidím, že sme sa dostali niekam pod to predchádzajúce lovko z toho pohľadu tej H1, kde vlastne som uvažoval, že tá cena buď teda rázne breakne túto silnú support úroveň a pôjde smerom dole, alebo nie. Keďže sa tak nestalo, že ona nebrekla silno dole, tak vlastne po tejto červenej sviečke, ktorá je tu, som vlastne ten stop loss posúval na môj vstup, na break-even. Bohužiaľ ten break nenastal a bol som vyhodený na nule, na break-even. Ako vidieť z toho grafu, tak v podstate tá moja úvaha nebola až taká zlá, nakoľko potom ten trh išiel aj 20 pipov, možno aj viac proti mne, hneď sa pozriem koľko, nejakých 26 pipov proti mne. Takže toľko na dnes, ďakujem za pozornosť.